pozorou sleduje ťatá slečna, zubatá, s ňou jej kosa a hrobárová lopata. Peto, daj pozor na kata, u kata sa zbožnosť neráta. Kto s tým neráta, sa preráta, nepomôže muž ani rata, kamaráta. Ježné, modlenia zbožné, ani reakcie vlažné, nežné, bežné. Kto nesadí ten nežný, iba čaká väčšina, keď prídu žen za výsťou odpadne, no to je jedno mne. Preto v noci vodne konaj spokojne, aby náš nebolo hojne, inak končiť vo mne. Za kože kamarát mi svojne, vlastnou vinou nesporne, Boh dohýbe sa nemotorne, a krčová žila korne. Pláče marne, že momentálne ocitá sa na dne, a kladno sadne za dobrotu, umre zvedne. Obzri sa spätne a povedne svedomie, ťa poženie a obavy za žene, keď lovec zoženie. Nehľadí na utrpenie, popiera to podozrenie, kazí tak policii celé patranie. Nepomáha varovanie, že je trestné faktov zamlčanie a že na to není žiadne odvolanie. Tak obchodovanie, jak do kurie peňazí pchanie, má pokračovanie a nemá ho tu iba opantanie. Zvané zlutovanie, tiež neseba obetovanie, na kríži ukrižovanie za iný konanie. A že však to šle trafi dúfanie, je na piču jak na iných odkazanie. A to není iba zdanie, ale pravdivé dodanie, ako Judášovo kudušovanie a kudušovo šanovanie. Na piklo vymýšľanie, na potom voných danie, všetkým vám na koštovanie, k tomu normálne orálne vakerie, kvakerovanie o tom, že je lepšie imania manie, jak imania nemanie. Preto za zúfanie a vynedianie dúfanie, zubata na teba sianie a tvoje a do pekla si stianie. Spoza rohu sleduje ťa tá slečna, zubatá, s ňou jej kosa a hrobárová lopata. Preto daj pozor na kata, u kata sa zbožnosť neráta. Kto s tým neráta, sa preráta, nepomôže muž ani ráta, kamaráta. Je to ako varovanie plné jasnosti, dávno zlutovanie není prejav ľudskosti. Dôkaz, prirovnanie okolností, v minulosti vtedy bol človek donútený peniaze zarobiť. Dnes prítomnosti z bezohľadnosti je človek odkázaný väčšinou cestou inou peniaze urobiť, svojou trasou vlastnou vykročiť, zabrany zahodiť, obchody robiť, kokotov utročiť, v drogách namočiť, seba tým zabezpečiť, možno chudobnosť prekročiť. Aj tak sa dá pôsobiť a v tomto svete prežiť. Spôsobov je veľa, ako ľudí zneužiť, ich naivnosti užiť. No treba nenechať sa odklúčiť, postavenie svoje chrániť, lebo dá sa tu popáliť, hodnoty vyvrátiť, riziko je cítiť, je ťažké sa mu ubrániť, inám sa vrátiť. Tým chcem vytýčiť, že viem vycítiť a označiť bezohľadnosť, vyjebanosť, na nič hodnosť, prejebanosť, namotanosť, peniazom oddanosť, čo prevyšila odhodlanosť. U všetkých, čo stratili hrdosť, u tých, čo furt nemajú dosť, na zamyslenie je táto skutočnosť, ktorej výnimočnosť a spoločnosť môže reagovať ako nepričetnosť na to, čo sa má stať, keď nevieš pozor dať. Môžeš sa prerátať okoliu a sebe dokázať, že nevieš pravidla rešpektovať v situácii, ak sa pohybovať. Dokážeš pravdu od klamu rozlišovať, ak ťa chcú usmerňovať alebo ojebať. Na ulicu chceš vychádzať, po jej chodníkoch sa prechádzať, musím ti ale odkázať a povedať, čo si musíš zapamätať. Tento obsah vied nedá sa študovať, ale skúsenosťou a časom naberať. Vo vyjebaných situáciách naberať, na ulici naberať, vládne tu tá zubatá situácia, druhá strana reprodukcia s Hajtkovičom kombinácia, plus hudba z dola, útočná formácia. Komercia stretla troch mladíkov z pekla, v tom sa ona sekla, jak piča vytiekla, čo dokopy splietla, druhá strana zamietla, keď Hajtkovičom túto vec v pekle upiekla, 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 upiekla.